ako ovplyvnila korona kríza vašu finančnú situáciu v rodine? Ak teda ju ovplyvnila. Zatiaľ je to našťastie celkom dobre, ako necítim nejaké finančné problémy zatiaľ. Takže zatiaľ je to dobre. Takže nikto ani z vašich blízkych neprišiel o prácu alebo nejaký skrátený úväzok? Nie, nie, nie. Ani napríklad niekto vo vašej rodine nepodniká alebo podniká? Tak podniká, nepodniká. Akože neviem o tom, že by niekto nejak až tak veľmi utrpel s touto situáciou. Takže vlastne vás to nejako negatívne neovplyvnilo, teda vašu finančnú situáciu. Mali ste aj teda nejakú finančnú rezervu asi tým pádom a teda ak si neprišiel o prácu, tak to teda vychádzalo, áno? Áno, tak. A vidíte aj teda nejaké pozitíva v tejto koronakríze, či vám to teda niečo aj dalo? No, pozitíva vidím v tom, že vlastne človek asi má čas trošku sa zamyslieť aj nad inými vecami, ktoré sú možno podstatnejšie ako to naháňanie sa a v tom kľude, akože v doma, trošku mohol tak porozmýšľať. No ale napríklad už môj syn sa zase teší do školy a zase keď dneska pozeral nejaké také informácie o korone, že sa to zhoršuje, tak skoro plakal, že nejde. Takže je to tak, už je toho veľa, už sa nám to zunovalo. Už by sme radšej išli do normálneho života naspäť. Ešte sa teda trošku vrátim k tým financiám. Že, či máte pocit, že ste míňali viac peňazí alebo skôr menej počas teda tejto celej krízy? No ja mám pocit, že som menej míňala peňazí, že som trošku aj ušetrila na tom, že človek sa nepágal zbytočne po tých obchodoch a asi som ušetrila. Aj teda dovolenky, cestovanie, reštaurácie, kultúra, šport? Aj to, áno, ani dovolenka nebola nejaká taká, ani také nejaké. Takže vlastne malo to pozitívum teda v podstate na vaše financie, že ste ešte aj možno ušetrili? Keď sa to vezme z tohto hľadiska, tak asi aj áno. A robíte si napríklad teda nejakú takú finančnú ešte rezervu, že ak by teda to ešte nejako mohlo sa ináč zvrátiť s tou koronou, že aby teda vám to všetko vyšlo v rodine? Tak určite, akože človek musí myslieť aj na budúcnosť, či už bude korona alebo nie, ale vždycky mať nejakú rezervu musí človek mať. Ako ovplyvnila korona kríza vašu finančnú situáciu v rodine? Áno, zostala som bez práce. Nie je to pravda. Ovplyvnilo to, lebo v oblasti, ktorej som pracovala, tak tam došlo k zmenám a poodchádzali ľudia a aj sa prepúšťalo. A to bolo ešte v prvej vlne alebo teraz tej druhej? V prvej vlne. V prvej vlne. A môžete nám povedať oblasť, v akej ste pracovali alebo nie? CNC stroje, servis a také. A teraz teda momentálne ste bez práce však, tým pádom. A myslíte si, že sa vám nejaké dohľadné dobe niečo podarí? No dúfam, že áno, ja v to verím. Človek bez práce nemôže byť. A postihlo to aj niekoho z vašej rodiny, napríklad nejaký skrátený úväzok alebo na nejaké teda nejakých 80-70%, že by pracovali? Nie, nie. Manžel pracuje normálne a je to v pohode. Takže vlastne vďaka Bohu, že on nie, ale bohužiaľ teda vy áno. A niekto napríklad z rodiny, napríklad podniká alebo niečo také, že či ich to tiež teda nejak zasiahlo? Nie, nepodniká nikto. Každý je normálne v pracovnom pomere, ale zatiaľ nikto nemal také problémy. A ako vlastne to celkovo tá korona ovplyvnila vaše príjmy do domácnosti? V tom zmysle, že teda dobre, vy ste prišli o prácu, ale že či napríklad, že ste možno že menej míňali teda aj na cestovné, na nejakú stravu? Áno, teraz sa viacej len na tú stravu, nikde sa nemohlo chodiť, neboli výlety, nebola dovolenka, takže áno, ušetrilo sa. Takže v tom vidíte aj nejaké pozitíva teda v tej korone? Áno, určite áno. Človek sa uskromní. A očakávate ešte teda aj nejaké iné dopady, čo sa týka koronakrízy na vašu finančnú situáciu? Nie. A pripravujete sa teda, alebo pripravovali ste sa teda na tie dopady, alebo respektive už keď sa to teda stalo, nejakú finančnú rezervu alebo niečo také ste mali, aby teda ste úplne neostali na holičkách? Áno, človek si šetrí, povie, že je to na auto, ale uskromní sa a na to auto to nie je, tak to bude na niečo iné, keď príde takáto situácia.
No a ešte sa chcem spýtať, že či to teda ešte ovplyvnila tá korona aj celkovo vaše napríklad myslenie, nejaký pohľad na svet, ľudí, zdravie, prácu? Človek si váži jeden druhého, tak to vy nevidíte, či ja sa usmievam, alebo či sa neusmievam a tými očami sa nedá to povedať, alebo pozdraviť. To je to také a ani telefónny styk, ani ten styk cez webkameru, to nie je to, čo máme doma. Napríklad my, keď sa stretávame, my sa obývame a sa boskávame, ale teraz sa to nedá. Ako ovplyvnila korona kríza vašu finančnú situáciu v rodine, alebo tú vašu? Tak neviem, ja to zatiaľ až tak nepociťujem, nakoľko mám takú prácu, že tá korona ma tak nejako obchádza. Máte home office? No nie home office, ale som viac menej patrím k nákladnej doprave, čiže mám tam nejakú výnimku, ktorá vlastne, ale bol som ako na pretestovanie, keď bolo. A niekoho z vašej rodiny to nejako ovplynilo, že by prišli o prácu alebo nejako im skrátili úväzok? No, mama má ten Kurzarbeit, áno, takže neviem, zatiaľ som o tom s ňou takto nehovoril, takže neviem, či ich to nejako ovplyvnilo. A nejako ináč to ovplyvnilo vaše príjmy, že by ste napríklad, či ste možno že viac míňali na niečo, nejakú dezinfekciu, alebo skôr ste menej míňali, že ste ušetrili? Áno, skôr je to o tom, že trošku viac sa snažím šetriť, že nechávam si nejakú rezervu. Skôr je to o tom, že tá dezinfekcia zase až toľko nestojí. Uh-huh. Človek si to vie kúpiť. Už teraz vlastne je to dostupné, takže je to skôr o tom, že viac trošku šetrím. Uh-huh. A napríklad tým, že ste napríklad menej nakúpali, menej cestovali, reštaurácie, nejaké kultúra, športy nejaké? Môže to byť spôsobené aj tým, že vlastne veľakrát som chodil do kina, alebo také, že nejaké tie posedenia v tých baroch alebo také. Môže to byť spôsobené aj tým, že ten človek viac je doma. Tak ale zase potom doma viac nakupuje. Trošku alkohol a také iné druhy, čo vlastne nemôže kúpiť v tom. Čo vlastne nemôže si sadnúť, tak vlastne kúpi si to na doma. Má doma taký doma office alkoholový. Dobre, ešte som sa spýtať, že či akože očakávate, že by mohlo mať ešte nejaký dopad tá korona kríza na nejakú vašu prácu alebo celkovo vaše financie? Neviem. Je to teraz také, keď si to zoberie človek a sleduje niekedy tie televíziu, lebo však vlastne do správy sa väčšinou dozvie buď z televízie alebo z internetu. Tak nemám niekedy čas pozerať tú televíziu, tak z internetu si to študujem. No a keď to človek číta, tak nie vždy si je istý, že čo vlastne chcú povedať, ako chcú povedať. Jednu hodinu je to to, druhú je to to. Teraz si zase urobili nejaké ďalšie svoje veci a ja osobne s tým vôbec nie som spokojný, takže neviem, je nejasná tá budúcnosť. Oni sami, podľa mňa, nikto nevie, že ako to bude, tak ako môžeme my o tom vedieť. Takže vlastne nejaká príprava na nejaké možné dopady u vás, že by ste si napríklad robili nejakú finančnú rezervu? Akurát to, že si robím nejakú tú finančnú rezervu, lebo viem, že môže sa niečo také stať. Ovplyvnila teda tá korona celkovo aj nejak vaše myslenie, že by ste sa nejako ináč pozerali na svet, ľudí, prácu? Vôbec. Prírodu. To vôbec nie. Akurát človek, neviem, je obmedzený tým rúškom, že to mi trošku tak, ale neberem to nejako ako veľký zásah do môjho života, takže. A neobmedzilo to nejaké vaše stretávania s priateľmi a tak? Neobmedzilo, neviem, či to tak môžem povedať na kameru. Človek sa stretáva, no vie si nájsť tú chvíľu, že sa dokáže stretnúť aj s tými priateľmi. Takže nejako až tak. Ochrannými rúškami samozrejme. Ochrannými rúškami samozrejme, dvojmetrový odstup a všetko tak, ako má byť. Tak či chlapci teda viete, či niekto vo vašej rodine prišiel o prácu alebo skrátil úväzok počas korony? Nie. Takže nejako to neovplynilo vašu rodinu? Našu nie. Vaše rodiny? Nie. A niekto vo vašej rodine podniká? Hej. Krsný. No a on teraz teda keď podnikal, tak a keď boli všetky tieto obmedzenia, zatváranie, teda neviem, akej oblasti podnikal, tak ho to nejako ovplyvnilo? Musel nejako zavrieť alebo niečo iné? Asi to ani neovplyvnilo. V akej oblasti on má podnikanie? Volá sa to takže niečo so železami a tak. Že teda tá korona celá, však aj vás sa to samozrejme týka. Či to teda ovplyvnilo nejako financie vo vašej rodine, vo vašich rodinách? Neviem. Neviem. A
Ani ja neviem. Myslíte si, že ste menej míňali alebo viac míňali? No, peňažkou. No tak na jedlo určite, hej. Si viac. Ale... No a my nevieme. A čo sa týka napríklad, že asi ste teda menej minuli na také cestovanie, výlety a dovolenky? Tento rok sme vôbec neboli, takže... Neboli? Nie. Neboli. Takže ste ušetrili? Áno. A to nejako zhodnotili vaši rodičia, či neviete? Neviem. A neviete náhodou, alebo viete, či si vaši rodičia robia nejakú finančnú rezervu? Neviem. A vy si robíte nejakú finančnú rezervu? No, nie. Čoho si šetríte? To čo ja viem, keď niečo spravím, tak to sem. Babka nám narodeniny, alebo... Presne, alebo na Ježiška dostávame. A potom čo z tých peniažkov si zvyknete tak kupovať? No tak my si ich dáme, my s bratom si ich dáme do obelky a odložíme si ich, keď budeme veľký. Aha. Na štúdium. Napríklad. Super. A myslíte, že teda nejako táto korona, celá kríza ovplyvnila aj nejako vaše myslenie, že nejako ináč sa dívate na prácu svojich rodičov, na ľudí, na svet, na zvieratá, prírodu? Nie. Že by ste si niečo možno že viac vážili, cenili? No tak to už hej. Čo také? Rodinu. Alebo... Zdravie v rodine. Zdravie v rodine, ako môj brat.